Dobrý deň, volám sa Rastislav a predstavujem vám elektrický obvod, ktorý je zložený z batérie, zdroja elektrického napätia 4,5 V, potom spínača alebo vypínača a 4 žiaroviek zapojených paralelne, alebo sa to tiež nazýva vedľa seba. U tohto zapojenia platí, tu je schéma zapojenia, že napätie na jednotlivých žiarovkách, spotrebičoch, alebo môže to byť tiež aj rezistory alebo LED diody, na všetkých týchto spotrebičoch je napätie od tohto zapojenia rovnaké a každou prechádza iný prúd. Keďže teraz tieto žiarovky sú rovnakého typu 3,5 V, 0,16 A, tak všetkými prechádza rovnaký prúd, čiže 0,2 A a celým týmto zapojením prechádza od zdroja 0,8 A, čiže 4 krát 0,2 A. Čiže toto zapojenie je typickým príkladom, ako sa spájajú žiarovky. Čiže v bežnom živote napríklad jedna svieti v kuchyni, druhá v umývačke, tretia v toalete, štvrtá niekde v garáži alebo v inej miestnosti. Čiže takto, preto je tu aj spájaná dvojlinka, že to vlastne ako pripravený kábel, ktorým sa napríklad zavádza elektrická energia z miestnosti do miestnosti, z domu do domu, z bytovky do bytovky. A to je tento štýl, že napätie napríklad je tých 230 a každý jeden spotrebič alebo žiarovka odoberá svoj prúd a potom na tom hlavnom prívode, na hlavnom ističi alebo na tom zdroji na batérii je ten celkový prúd. Toto zapojenie slúži takisto aj na overenie prvého Kirchhoffovho zákona, ktorý hovorí o tom, že algebraický súčet prúdov do úzla prichádzajúcich a odchádzajúcich sa rovná nule. No a to potom matematicky znamená, že výsledný